Svätého. Amen. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Drahý náš pán farár Stanislav, drahí duchovní otcovia, milí milovanci. Tento dnešný, pre nás slávnostný deň, som veľmi rada, že sa mi dostalo príležitosti vás medzi nami privítať. Istotne si pamätáte na svoje časy pôsobenia našej farnosti. A sme preto veľmi vďační, že ste prijali pozvanie nášho pána farára a prišli ste nám práve vy udeliť sviatosť kresťanskej dospelosti. Veríme, že sa nás budete cítiť ako doma a aj my vám ukážeme, že to, čo ste pred rokmi zasiali, už prinieslo úrodu aj podľa nás. Pochválený bude Ježiš Kristus. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Všetkých vás aj ja chcem privítať a pozdraviť. Poprieť dobré ráno aj požehnaný celý deň, pretože dnes na dvakrát tu budeme pripravovať, lebo je vás viac, aby ste sa mohli pomestiť. Takže využívame možnosť na dvakrát tu medzi vami vstúpiť so svetovou omšou a takisto aj so sviatosťou primovania. Som rád, že duchovný otec sa tu dobre cíti. Má tu výpomoci od nás z Košic, a to je profesor a ďalší, ktorí sa delia, že chodia po tomto teréne, kde som 12 rokov pôsobil. 12 rokov prekázal práve týmto chrámom a myslím, že to bolo veľmi pre mňa také veľmi povzbudzujúce, pretože som našiel i dobrých ľudí. Mal som tu dobré zázemie, pretože so mnou boli tí rodičia ešte. Chcel sa cítil naozaj ako doma, nemusel som sa veľmi prispôsobovať, pretože to, čo dali rodičia a čo robili a to, čo vy ste spravili práve v čase mojho účinkovania, tak je to dobrý základ nielen pre vás, ale aj pre mňa, pre moje kňazstvo. Dnes chcem vstúpiť s Božím požehnaním medzi vás, zvolať Božieho ducha a preto sa pripojite aj vy k modlitbám, pretože nestačí iba jeden. Dvojica, trojica, štvorica a tak ďalej, to je už nejaké komplexnejšie spoločenstvo, takže spoločne sa usilujeme zvolať Ducha Svätého na naše deti, aby ten Duch Svätý potom pôsobil v ich životoch a aby vyformoval na statočných dobrých veriacich ľudí. Uznajme teraz svoje hriechy, príjmeme sa na slávenie tej Eucharistie. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preverovania. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen.
Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa, zošli nám Ducha Svätého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z kníh proroka Izaiáša. Duch Pána, Boha, je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, uzdraviť skrúšených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, väznením prepustení, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha. Aby som potešil všetkých zarmútených a tým, čo oplakávajú silou, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto smutku, rúcho radosti na miesto Ducha Svätého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi bohami a ich potomstvo medzi národmi. Všetci, čo ich uvidia, poznajú, že oni sú pokolení, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo.
láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, zdravnosť. Tí, čo patria Kristovi Ježišovi, ukrižovali telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme v duchu, podľa ducha nekonajme. Počuli sme Božie slovo. Vtedy povedal svojim učeníkom: žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Zvolal svojich 12 učeníkov a dali moc nad nečistými duchmi, aby ich vyháňali a uzdravovali každý neduch a každú chorobu. A toto sú mená 12 apoštolov: prvý Šimon zvaný Peter a jeho brat Ondrej, Jakub Zebedejov a jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a mýtnik Matúš, Jakub Alfejov a Tadeáš, Šimon Kananejský a Judáš Iškariotský, ktorý ho potom zradil. Týchto 12 Ježiš vyslal a prikázal: k pohánom nezabočujte a do samarijských miest nevchádzajte. Choďte radšej k ovciam strateným z domu Izraela. Choďte a hlásajte: priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očistujte, zlých duchov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Počuli sme slovo Pánovo. Vaša excelencie, otec arcibiskup Bernard, srdečne vás vítam ešte raz v farnosti Kecerovce. Hoci sme takto tých 13 detí tejto farnosti 9 je tu prítomných, presahuje vám 44 mimovalcov. Bezprostredná príprava trvala 1 rok, kandidáti sa schádzajú na Ležických svätých Omšiach. My sme začínali prípravu aj s rómskymi spoločne tých 90. Postupne sa takto vytvorili dve skupinky. Aj u tej druhej sa potom budeme rozprávať
Karla do 11. pripravili to spoločenstvo so Sigortu, s otcom Martinom a Kerotom, tých 11, tak to potom chodili aj stretávali sa s deťmi, s mladými vo farnosti, ale my sa mali také ciele prípravy, boli 3, spoznávať, sláviť a svedčiť. Spoznať Boha, nadobudnúť s ním osobnú skúsenosť, spoznať seba samého, svoje poslanie a sláviť potom Kristovo tajomstvo a kontemplovať a rásť vo viere. Svetosťou kresťanskej zrelosti nech sa vyvolí dary Ducha Svätého na týchto mimovancov, aby sa ich život uberal správnym smerom aj vďaka tejto vzácnej posvetnej sile, ktorú dostane ich duša. Aby sa ešte väčšou horlivosťou ako doteraz pracovali na svojej spáse. Ešte raz vítajte, otec arcibiskup. Ďakujem aj vám, rodičom, ktorí ste vedeli nad tým, aby to, čo začali, aj dokončili, lebo koniec dobrý, všetko dobré. Tak dnes dúfajme, že koniec je dobrý a aj začiatok, lebo teraz začne nová etapa vášho života, že bude to pokračovať. Máme skvelých zakladateľov aj našich dedín. Pred chvíľkou spomenul otec Stanislav, že 13 dedín, keď som sa takedy prezentoval niektorým starším kňazom, že kde som vo farnosti, ja som povedal v Kecerovci a to zem. A keď som povedal, že pri Helenu, pri Gejzire, aha, a koľko tam toho máš? 13 dedín. Páne Bože. No ale pomiešanci tu boli. Boli tu aj evanjelici, boli tu aj katolíci, takže tak sa podelili dedinky, takže sme mali vždy nejakú skupinku v každej jednej dedine. Kostolov toľko nebolo, koľko je teraz, lebo sa pridružili potom ešte mali postrčička, Kaplnka, Budetici a Lopráčkovci a na kultúrnom dome, tam sa stretávate. V Pačkovíku ste si vytvorili priestor na stretávanie. No potom sa poobnovali všetky kostoly, takže dnes a Čižanice majú nový kostol. Dnes už dá sa povedať, že niečo sme zanechali a niečo sme postupili ďalej. Bude dobré, aby pri tých základoch, ktoré dali rod Kecerovcov tu na tomto území, aby sme ďalej pokračovali. Pretože máme nielen tých ľudských zakladateľov, ale samého Ježíša Krista, ktorý založil svoju cirkev na apoštolov. My sme počúvali 12 mien apoštolských. Po modlitbe v tichosti Ježiš Kristus si vyhliadol 12 typov, 12 chlapov, mužov a tých podaril apoštolským poslaním. Kristus mal 70 ďalších dvoch ešte učeníkov a potom ďalších 500. To boli takí vzdialenejší, ktorí poznali a ktorí ho začali robiť. Tak z úzadia pripravovali cestu vždy Ježíšovi Kristovi, jak keď sa povie, príde ten. To ľudia niekedy sa tešia z toho. A už aj tá nálada, aj to ovzdušie, ktoré sa vytváralo, kde Kristus vstúpil, už to bol práve na poli prijatý ten Ježíš Kristus. Ale 12 apoštolských mien sme pred chvíľkou počúvali, aj moje meno je tam. Aj každého jedného meno je tam. Lebo my sme tiež Kristovi učeníci. Aj keď nie sme možno sviatostne spečatení úlohou ohlasovať Ježíša Krista, vysluhovať jeho Eucharistiu, ponúkať sviatosti, zvolávať ľudí na stretnutie, napriek tomu všetkému, vždy si musíme uvedomiť, že každý pokrstený a každý zvlášť objavovaný je učeníkom Ježíša Krista a má stále toto, čo prijíma, aj dá. Lebo len to, čo nám dá, len to, čo dáva, toto ma robí dobrý. Tak, dnes sme tu zhromaždení, aby sme si uvedomili, že to, čo som dostal doteraz, treba dávať, nechať pre seba. Nakoľko potrebuješ k svojemu rastu, nakoľko potrebuješ vôbec k ľudskému
rastu, toto si nechaj, ale to je zvyšok dávaj. Lebo to budeš vždy len prijímať. Ty musíš dávať. O chvíľku budete maturanti a maturita to je ten, ktorý vie zobrať zodpovednosť tak za seba, ako už aj za svoje okolie. Lebo sa učíme žiť nielen slovo, život, ale učíme sa k tomu, aby sme v spoločenstve žili, v rodinách našich, spoločenstva žili. A tam sa musíme nazvičiť, tam si musíme uvedomiť, že moja hrdosť nemá byť v tom, že ja som pekný, že som úrazný, že som múdry, že mám tituly, že chodím do takej roboty. Áno, toto všetko v poriadku. Tým sa svet ešte celkom nezmenil. Na každom jednom z nás je toľko roboty aj na kostole. Keď som tu prišiel, chvála Bohu, bol kostol opravený. Tu boli nejaké obrovské praskliny, keď mi ukazovali fotografie, ja som prišiel po tej už generálke. Ona prišla 2 roky neskôršie, fara bola celkom nová, vynovená, postavená. A keď som tu prišiel, tak som si povedal, tak to sú naozaj veľmi ľudia, to majú vieru. Oni sa chytili do týchto múrov, oni sa chytili do múrov fary, zvalili ich, postavili, pretože chceli tu mať kňaza, chceli tu mať Krista. To je základ, ktorý je veľmi dôležitý, tak pre mňa, pre moje fungovanie, keď som tu prišiel, ale aj pre všetkých tých, ktorí tu do tejto farnosti vtedy patrili, žili, ale aj pre vás ďalej. Na každom jednom z nás je veľa roboty. A okrem toho ste počuli, Ježiš Kristus pred chvíľkou povedal, žatva je veľká. Viete, koľko je roboty vo svete? Koľko je treba robiť preto, aby ten svet bol spravodlivejší, ľudskejší. Toto je naša úloha. Tam sa budeme sťažovať, že svet je zlý. No keď budeme len konštatovať, že svet je zlý a nič preto neurobíme, ja sa nebudem lepšiť. Nebude lepší. Od každého jedného z nás záleží, jak vyzerá farnosť, jak vyzerá jak vyzerá každá rodina, jak vyzerá cirkev, jak vyzerá štát, jak vyzerá svet. Od každého z nás. Isté, tí politici, pápky robia, prekladajú krížom krážom, ale vždy si musíme uvedomiť, že ak konštatujeme, že svet by mal byť lepší, hneď si musím povedať, ale aj ja musím byť lepší. Bez mňa to nepôjde. Preto na tomto svete je toľko roboty, že žatva, ktorú Ježiš Kristus načrtol, je veľká a robotníkov málo. Každý sa prísada, každý chcel tak ako prísť niečomu. Šmachnúť, alebo tak nejak rýchlo k nemu prísť, ale to nie, tak nejde. Nejde to ani v osobnom živote, ani v rodinnom živote, ani vo farnosti, a nejde to ani vo štáte, lebo každý z nás by si mal tak uvedomiť, že ak mám byť v štáte, tak mám byť poriadny republikán. Musím patriť do tej republiky tak, aby som naozaj tú republiku podporoval. Vždy sa hovorilo, že za totality, že kto stojí na chodníku, nepodporuje republiku. To bolo heslo socialistov. Ale aj teraz môžem povedať, že ten, kto sa iba prizerá, ten, čo nič neurobí, len tak sa prizerá, kritizuje, no tak veľa sa to nenarobí a veľa toho nespravil a veľa toho neporušil. Chlapci a dievčatá, drahí birmovanci, dostali ste od rodičov veľa, predovšetkým schopnosti, dary, ktoré rozvíjate. Nenechávajte to na staré dni. Teraz rozvíjajte, učte ich využívať, používať, zveľaďovať, zväčšovať. Toto je vaša úloha, toto je úloha. Do školy prečo chodiť? No, aby si bol múdry. Do kostola na čo chodiť? Aby si bol lepší, svätejší. A v rodine prečo žijem? No, aby som sa vedel aj ja potom tej rodine angažovať, aby som ja si vedel založiť rodinu. Všade tam, kde idem a čo robím, všetko má svoj zmysel. A aj svoj dôvod, a aj svoj zmysel. Preto aj my, keď dnes budeme prosiť o dary nadprirodzené, aby tie prirodzené dary ste dobre využívali, aby ste ich správne využívali. Lebo môže byť každý píškár sám pre seba. Len pre seba úvať, čo je najlepšie a čo najviac, to nie je dobrá vec. Dostávaš dary preto, aby to mal osoch nielen ty, ale každý, kto toho žije. Tieto dary, ktoré o chvíľku budeme zvlášť prosiť vo modlitbe k Duchu Svätému, sú dary na rozvíjanie všetkých svojich schopností a všetkých svojich úloh, ale potom všetkých našich príležitostí, ktoré život bude nám dar múdrosti, rozum, rady, síl, rozumania, bohavnosti, bázne Božej.
7 darov. Ako taký reflektor sa svietili práve s týmito darmi počítaj, tieto dary využívaj a týmito darmi ovplyvni svoj život teraz a celý život. Vy dostávate na celý život, nie iba jednorázovo dnes. Vy ich dnes dostávate, dostanete na čelo znamenie kríža a urobené svätým olejom, to znamená tláčam, tento viditeľný znak, aby neviditeľne v tebe pôsobil Duch Svätý. Duch Svätý sa nebude chváliť, že ja som ti pomohol včera, keď si sa nenaučil, tak som ti našepkol niečo. Duch Svätý nie je taký, aby sa chválil niečím cudzým veľmi nejakým. On ti bude ticho pomáhať. Vždy vplýva na teba, na tvoje rozhodovanie. Ty máš mohutnosti, rozum, vôle, ty máš svedomie, ty máš srdce. Musíš tieto všetky veci stále dať pod vplyv práve Božieho Ducha, aby si rozvíjal. Keď budeš rozvíjať svoje schopnosti a využiješ svoje talenty, tak potom budeš človekom so zlatým srdcom, s dobrým menom. Pôjdeš tam aj nazad. Moja mama mi keď hovorí, synu dávaj pozor, do živánstva prejdeš veľa. Veľa, ale naspäť sa už nevrátiš. So živánom nikto nechce mať nič spoločné. Každého nie, to znamená, nie som si istý, že človek nie je do partie. Preto treba, aby toto Božie v tebe zaskvelo, aby Ježiš Kristus, ktorý dal Ducha Svätého apoštolov, aby dávali ho potom pokrstený, tak aj dnes tento Boží duch vstúpi do tvojho života, aby ťa stvárňoval. Dnes by nemala byť taká rozlúčka s kostolom oficiálne, lebo sa hovorí, že birmovka to je taká slávnostná rozlúčka s kostolom, že už to sa nebudem chodiť. A keď som tu bol, tak mi niektorí naši domovia povedali, moja ma schodila do kostola, táto na malé preseda chodila. No ale ja som však už nachodil, keď som malý bol. Ty nemôžeš povedať, že si sa to nachvátiť do kostola. Jesť potrebuješ každý deň, dýchať každú chvíľu. No možno sa potrebuješ vždy. A do kostola potrebuješ vždy chodiť každú nedelu. To nie len tak, že ja som všetko už nachodil. Kejotos. Pokiaľ si chodí, furt do doktora chodíš. Či máš peňaží, či nie. Ale do kostola treba vždy chodiť. Toto je spoločnosť, my sa učíme žiť. To nie je materská škôlka, to nie sú všetko penzisti tu. Ale my všetci ideme preto, aby sme sa učili mladší od starších, aby sa povzbudzili na tých mladých, že aj tí mladí začínajú. I to potrebujeme jednoducho tak ako v rodine, tak aj v tejto kresťanskej rodine, kedykoľvek na svete oči, my potrebujeme ten druhého cítiť. Aj on chodí, aj on sa modlí, aj on verí. Najlepšie by bolo, keby niekto povedal, že u nás nikto už nemodlí v dome. Už nikto. A čakaj katastrofu. Keď sa už nikto nemodlí v dome, čakaj katastrofu. Lebo ona príde. Sami si ju pripravujeme a sami jej dávame, otvárame jej dvere. K Bohu. Nie od Boha, k Bohu. Stále viac a viac. A Boha práve má tomu pomôcť. Bruno Ferrero, to je taký známy spisovateľ duchovný, napísal o holuboch takú jednu príhodu. Do jedného kostola, staročného kostola, vstúpili holuby a nevedeli ich vyhnať. Nevedeli. Tak tí starší povedali, ostreľať. Mladší povedali, chrániť treba zvieratá. Tak kde? Tak pochytaj ich, dajme ich na majetku, potom už neprídu. Nie na trváš majetku. Ďalej. Na majetku. Majetek bol vzdialený veľmi ďalej. Ale kto ich pochytá živý a odniesie tak, nebolo nikto. A jeden z takých starších chlopov povedal, pokrstíme ich, pripravme ich na prvé príjmanie a popíjmujme a oni sami odídu. Tá pravda či nepravda? Niekto nevládí od vás. Pamätajte na tých kostolných pohodov, ktorí podpravili takúto peknú scénu. Pokrstiť Gospodnému príjmaniu, popíjmovať. Ale sa ograja. Drahí rodičia, robte všetko preto, aby viera v vašej rodine bola viditeľná. By to bolo veriace spoločenstvo. V tomto spoločenstve deti musia vyrásť. To sa nedá naučiť v škole a v kostole. To musí byť v teréne.
medzi dedičmi, manželmi. To musí tam byť. Snažte sa o to. Ja viem, že máte veľa povinností. Týždeň čo týždeň uteká a nevieme ani ráda, že aké je dneska. A kedy ešte sme vedeli, že bola záloha, bola výplata, tak podľa toho bude aj krstenie. Keď sa bola záloha, boli krstenia, som vedel, že sa to blíži, tak to robí. Ale dneska už ani neviete, že keď je výplata, lebo vám to cítne na účet. Ale nech ten Boží duch je tam, v obračnom dome, nie iba na obrázku, nech sa trošku snažím sa. To je najprirodzenejšia cesta, keď je našim deťom. Oni vyrastajú. Keď sa vás niekedy naozaj pri nejakom výročí deti opýtajú, mama, a to, čo si nás učila, to od koho si mala? No, svoje mama. Svoje moc. A chvála Bohu, ja som sa aj od vás to naučil. Ty od otca, od mami a ja od vás. Tak ďakujeme Bohu, že práve takéto atmosfére budú naše deti prežívať ďalšie obdobie. Nech vám Duch Svätý veľmi pomôže rozvíjať svoje schopnosti, talenty a hlavne tú chcenosť. Co to robiť, keď sa chce? Co to modliť, keď sa chce? Učiť, keď sa chce. Tú chcelosť. Duch Svätý je na to, tam ho pýtajte, aby som chcel, lebo ak nebudem, to je 50% úspechu. Keď niekto človek chce, je to 50% úspechu, potom treba zapojiť aktivitu a ešte aj svoje schopnosti. Tak poďme na to, lebo tých 50% ešte nezaslúžených je a už je to na mojom konte. Tak poďme ďalej, aby tak chcelo z nás bola, aby som to chcel. Čo si sa neučil? To sa mi nechcelo. Nic sa nerobiť. Keď sa nechce, nemáš do hlavy. A čo si to dovolil? Tak. Chcieť a dobre vesieť si. Toto je veľmi dôležité. K tomu nakláňa Duch Svätý. K tomu vás príde povzbudzovať. Zapojte aj vy svoju chcelosť a spojite práve s chcením toho Božieho Ducha, lebo Duch Svätý chce, aby sme príbehli. Každá mama, každý otec chce dobré deti. Pán Boh chce mať dobré deti. Prečo by sa uspokojil s podarenými deťmi? A keď vy chcete mať dobré deti, Pán Boh to skôr chce mať dobré deti. A tá dobrota nech je viditeľná, my sme na kráľa, tak sa hovorí. Nech je viditeľná a nech preniká mimo vášho domu. Drahí rodičia, modlite sa na svoje deti, majte trpezlivosť. Jak sa hovorí, božskú trpezlivosť niekedy. Ono to treba s každým takto trpezlivosť mať, aj keď ste sa vybrali do manželstva, aj manželstvo treba mať božskú trpezlivosť, jeden s druhým. Ale aj s deťmi, pretože každý je iné. Ku každému trošku ináč. Ale zneste to, vydržte, pretože to sú momenty, ktoré treba naozaj nezlomiť, len trošku podporiť. A tá vaša podpora je veľmi dôležitá pri formácii našich detí. Dnes budete mať jednu len veľa, lebo máte skúšky. V tom zvedaví, aké na cesty povedali nejaký patron, či zvučné, či ich štýl života vás oslovil. Ale ten ďalší patron, máte prstný, máte pivmohli, tak aj k ním po chvíľach, keď to bude také jednoduché, tak nesmúte pomôcť. Veci Svätý, pomôcť, máš blízkosti Boha. Všetci sú v Božej sláve, tak pomáhaj. Proste to. Zaangažujete aj týchto svojich patronov, krstníme tých pivmohli. A keď budete ešte ďalších svedcov, ktorých si obľúbite, aj tých proste, lebo komu Pán Boh aj všetci svätí potom sú na pomoci. Takže oprite sa, aby by mohli rodičia, keď položíte dnes pravú ruku na Bielomanginu, tak s tým úmyslom stojí pri tebe, za tebou. Tie naše deti nepotrebujú, aby ste išli pred nimi a ukazovali. Oni to neznešu deti už, keď bude ukazovať aj zozadu, posuň. Toto je veľmi dôležité aj u vás rodičov, aj u vás krstných rodičov, starých rodičov, pilmových rodičov. Potlač, pomôž.
A nie je hlúpy. A nie je hlúpy. Čo nemá byť. Tak to pochopí. Nie násilne. Ale tak, aby naozaj pocítil, že tak inteligentne robí len Boh a ten, kto miluje. Lebo ten, kto miluje, nikdy nerobí bez lásky. A s láskou pristupuje ku každému jednému. Drahí naši milovanci, tak spojíme sa v jednom. Nech sme Boží a zostaňme Boží. A pamätajte na tých voľbov. My, že to prinesiete na druhý týždeň voľbov. Amen. Teraz pre prijatím Ducha Svätého si obnovte svoje krstné sľuby, ktoré sa vás prikrstili z nami vaši rodičia a ich krstní rodičia, ktorí sa vás pýtali. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení. Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím. Veríte v Ježíša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte v Ducha Svätého Pána a Oživovateľa, ktorého dnes príjmete, ako prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci. Verím. Veríte vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Verím. Toto je naša viera, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosme Všemohúceho Boha Otca, aby udelil Ducha Svätého týmto synom a dcerám, ktorý už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich podmazaní zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježíša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto svojich služobníkov a oslobodil si ich od hriechu. Zošli na nich Ducha Svätého obhájcu, udeli ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti a naplní duchom bázne voči Tebe skrze Krista nášho Pána.
bratia a sestry, vrúcne prosme všemohúceho Boha Otca, nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Za nás, ktorých Boh posilnil darom Ducha Svätého, aby sme sa upevnili vo viere a láske a tak svojim životom vydávali svedectvo o Ježišovi Kristovi, prosme Pána. Za našich rodičov, aj za našich birmových rodičov, aby slovom a príkladom povzbudzovali k nasledovaniu Ježiša tých, za ktorých vieru sa zaurčujú, prosme Pána. Za nášho pápeža Leva, nášho biskupa Bernarda, všetkých biskupov a za celú Božiu cirkev zhromaždenú Duchom Svätým, aby rásla v jednote viery a lásky a šírila sa až do Pánovho príchodu. Prosme Pána. Za celý svet, aby sa všetci ľudia, ktorí majú jedného Otca a Stvoriteľa, bez národnostných a rasových rozdielov, navzájom pokladali za bratov a aby s úprimným srdcom hľadali kráľovstvo Božie, ktorým je pokoj a radosť v Duchu Svetom, prosme Pána. Bože, Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni aj nástupcovia odovzdávali ostatným veriacim. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj, nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane Tvoj, Syne národný
príjmi obetené dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejší je pripodobnil svojmu synovi a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých stania stali ho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Maria,
slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom Ježeníkom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Ladislavom, našim patronom, a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim porodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Bernarda, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Nehľadne na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami.
Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Amen.
Prosíme ťa, Pane, sprevázaj svojím požehnaním tých, ktorých si pomazal Duchom Svätým a nasýtil sviatosťou svojho Syna. Pomáhaj premáčať ti protivenstva, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchľovali rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Drahí náš Otec, v túto chvíľu, keď sme Božou milosťou získali dary Ducha Svätého a vašimi rukami
pretvárať, že v našom okolí žijú vážni kresťania. Práve preto vám chceme poďakovať nielen za udelenie sviatosti pripomeňa, ale aj za to, že do nás vkladáte dôveru. Nie je jednoduché žiť v dnešnej dobe Ježišovej výzvy, ale vďaka vašim povzbudeniam, svedectvu vášho zasveteného života a svedectvu života našich kňazov a animátorov, ktorí nám venovali a ktorým sa chceme tiež poďakovať, chceme v plnosti Ducha Svätého vydávať svedectvo života s Kristom. Vidíme, že je možné očistiť si pohľad duše a dívať sa na svet Božím očom, skrze dary a ovocie Ducha Svätého. Chceme vás poprosiť o modlitby a záverečné požehnanie, aby sme s duchovnou posilou vyšli do našich rodín, domov, škôl a pracovisk. Ako znak našej vďačnosti príjmite pamiatku na dnešný veľký deň. Pán Boh sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Máte to za sebou. A ja. Teraz, ak sa usnú, budete sa spadol po kameň zo srdca vášmu duchovnému a ešte tá polka tam stala o chvíľku začneme aj s nimi. Ďakujem pekne všetkým, ktorí ste mali starosť aj o liturgiu. Nášmu Jurkovi skončil školu, prázdniny začali. Jasná vec, že šikovný je aj v rukách, aj v nohách. Ďakujem pekne potom aj ansambl, ktorý si vytvoril. Aj mama je tam dokonca. Aj baba. Mama dole. Ďakujem pekne za spevy, ktoré ste mimoriadne nasvičili. Vždy, keď tu bola nejaká taká slávnosť, tak Bohý Kristan, Imričko, už naozaj pripomenuli ste mi ten Agnus, ten Boží baránok, to bol jeho, to na veľké sviatky, on to vyhrával. My trošku aj slúbili spomienky, ale trošku tak poloslza do očí na tie udalosti, ktoré sme spoločne tu potom slávili. Ale ďakujem pekne, pretože sa patrí, aby pri mimoriadnostiach aj mimoriadne snahy boli a aj nácviky. Vtedy tá slávnosť aj navonok má svoj význam, pretože sa prezentujeme aj navonok. Viera to neviem, čo ja si myslím, že ja si tam ponechávam, ale viera bez skutkov nie je živá. Ona potrebuje prejavy aj vonkajšie. Istotne nie preto, aby nás ľudia chválili vonkoncom, nie. A každý mal dobrý dojem, tu som sa cítil doma, atmosféra bola dobrá. Takúto vytvárajte vždy, aj keď nebudú také veľké zhromaždenia, ako teraz ste tu, zo všetkých kútov tejto farnosti, ale vždy tam, kde slúžite Svetomšu, aj keď je to v menšom, v jednoduchšom štýle, ale vždy sa cítite tam doma. Ak tam budete naozaj vytvárať také prostredie, tak potom sa tam aj iní môžu cítiť doma. A to je dobrá vec, lebo keď sa necítim kde si doma, tak mu kúše dacom. Co si je? A nedovečer čuje. Tak čo? Možno, že som na to nebol pripravený, možno, že nič som ani ja preto neurobil, takže to spoločenstvo treba vniesť, nielen vynášať, aj vniesť. To je veľmi dôležitá vec a to nie len do takého profánneho sveta, ale aj do nášho cirkevného spoločného života. Takže vnášajte, učme sa takto robiť, nech sa to učia aj vaše deti a potom viera je vždy z pohlasovania, z počutia a vtedy tá postupnosť tejto viery robí určité dejiny, ktoré aj táto farnosť má. Tu boli skvelí kňazi i predo mnou, i po mne a pochopiteľne, že nechceme povedať, že budúcnosť tá nebude istá. Je istá, ale na základe toho, že Ježiš Kristus pristúpil, že bude s nami až do konca sveta a vy sa na to spoliehajte. Na druhej strane pomôžme tomu Kristovi sa zviditeľňovať v našom prostredí, pretože on bez tej snahy to nejde. Smutný, svatý. Svatý, nejaký svatý. Svatý nemôže byť smutný. Má všetko v poriadku. Aj podiel v nebi čaká, tak čo ti teraz, či zajtra
pred sebou práve toto svetlo, ktoré užívujte a vždy majte vo svojom srdci. Takže ďakujem všetkým pánom a dobrú chuť k obedu, lebo my sme slávnostný obed, nedeľný, firmovný obed. Potešte sa, povzbuďte a pozor na holubu. Príde vám to pripomenúť ešte, keď nezomrie skôrek a holuby prídu. Príjmite požehnanie. Pán sa vámi, nech vás žehná všemohúci Boh,